Zázračný liek tehotných žien viedol k srdcervúcim vrodeným chybám. Koncom 50. rokov sa talidomid objavil ako prevratné riešenie nespavosti a ranných nevoľností u budúcich mamičiek. Zdalo sa to ako zázrak, agresívne propagovaný v Európe, Austrálii a ďalších častiach sveta. Ale to, čo začalo ako optimizmus, sa rýchlo zmenilo na celosvetové zdesenie. Začiatkom 60. rokov bolo desivo zrejmé, že talidomid spôsobil narodenie viac ako 10 000 detí s ťažkými telesnými deformáciami. Mnohé z týchto bábetiek mali fokoméliu, charakterizovanú nedostatočne vyvinutými končatinami, ktoré pripomínali skôr plutvy než ľudské ruky alebo nohy. Iné mali anomálie tváre a vnútorných orgánov. Hoci liek bol zablokovaný pred širokým rozšírením v USA vďaka zásahu doktor Francisa Kelseyho z FDA, následky sa prejavili po celom svete. Rodiny museli čeliť mnohým výzvam, psychologickým, ekonomickým a spoločenským, v dôsledku tejto medicínskej katastrofy. Podnietené touto hroznou udalosťou krajiny sprísnili svoje protokoly testovania liekov a začali vyžadovať dôkladné klinické skúšky pred uvedením na trh.